Počúvate newsfilter denníka KN, ktorý vyšiel v pondelok 14. februára. Udalosti dnes vybral a komentoval Filip Obradovič. Ja som Braňo Bezák. Dnes o tom, čo hrozí Slovensku v prípade vojny na Ukrajine, o tom, že Mikulec to už nemá isté a zachraňuje ho Fico, a o tom, že ceny letia hore a vláda sa obzerá. Nie je na čo čakať. Príďte si do Fordu pre vaše nové SUV ešte dnes. Populárne SUV modely Ford Puma, Kuga a EcoSport, s ktorými zdoláte hory aj mesto, sú teraz okamžite dostupné v širokej škále výbav. Navyše aj s možnosťou predloženej záruky a gratis servisu na 5 rokov alebo až do 120 tisíc kilometrov. Pre viac informácií a ponuku i hneď dostupných vozidiel navštívte Ford SK alebo vášho predajcu značky Ford. Od ruskej anexie Krímu v roku 2014 sme zatiaľ najbližšie k otvorenej vojne medzi Ruskom a Ukrajinou. Podľa informácií Spojených štátov Putinov režim môže zaútočiť pred koncom zimných olympijských hier v Pekingu, možno už v stredu 16. februára. Diplomati EÚ tvrdia, že nie je jasné, kedy presne k tomu dôjde, ale môže to byť kedykoľvek. V tejto chvíli nikto na svete možno okrem Vladimíra Putina nevie, čo Rusko v najbližších dňoch urobí. Či sa so Západom hrá, aby ho potom zosmiešnil, že hysterizuje, alebo to myslí vážne a obklúčenú Ukrajinu naozaj napadne. Vojnu si nikto normálny nemôže želať. V prípade, že k nej predsa len dôjde, Slovensko sa nevyhne jej dôsledkom. Naša spoločnosť môže byť zo dňa na deň postavená pred situácie, v ktorých sa bude vyžadovať odvaha, chladná hlava, triezvy úsudok, ľudskosť a rýchla pomoc. A žiaľ zdá sa, že na toto nie sme pripravení. V prípade, že dôjde k vojne na Ukrajine priamým dôsledkom pre jej západných susedov vrátane Slovenska, bude masívna vlna ľudí utekajúcich pred guľkami a bombami. Koľko presne ľudí môže dojsť na slovensko-ukrajinskú hranicu závisí samozrejme od veľkosti prípadného konfliktu. Minister vnútra Roman Mikulec v rádiu Express ubrania Pšinského v pondelok povedal, že sme pripravení na prílev ukrajinských utečencov. Hoci azylové kapacity v tejto chvíli nestačia, v prípade potreby ich môžeme navýšiť aj na desiatky tisíc a ak bude treba, požiadame o pomoc Európsku úniu a aj agentúru Frontex. Ukrajina má 40 miliónov obyvateľov, viac ako Polsko. Je to druhý najľudnatejší štát Európy. V prípade veľkej vojny, v ktorej by bol zasiahnutý aj Kiev, je pravdepodobné, že sa dajú do pár hodín až dní do pohybu milióny ľudí. Na našej 100 kilometrov dlhej hranici to môžu byť aj 100 tisíce Ukrajincov. Toto je čierny scenár, ktorý si nikto pri rozume neželá, ale je reálny. Mikulec vraví, že vláda počíta s niekoľkými scenármi, detaily nerozoberal, ale pri schopnosti vlády a veľkosti problému, ktoré môžeme čeliť, neexistuje, aby sme to dokázali zvládnuť sami bez pomoci druhých. Pamätáte si tú hystériu okolo vojenských jednotiek na to? Tisíce vojakov, ktorí by prišli podporiť našich na východnú hranicu republiky? Aj pri vybičovanej nálade, ktorú tu živia Fico, Pelegrini a fašisti, budú vojaci na to ten najmenší problém, ak vôbec. Pretože nie je vôbec isté, ako solidárne by sa voči Slovensku zachovali ostatné európske štáty, napríklad Taliansko či Grécko, ktoré si aj od nás pýtali pomoc počas utečeneckej krízy v roku 2015. My sme im vtedy odkázali, že im pomôžeme, ale flexibilne. Pošleme peniaze. Teraz sa nám tento náš prístup môže škaredo vypomstiť. Žiaľ, s čím počítať musíme, sú aj priame a nepriame dôsledky prípadného vojnového konfliktu. Podľa prieskumu agentúry Focus 44% obyvateľstva verí, že za napätie na rusko-ukrajinskej hranici a po Baltii môžu Američania a NATO. K Rusku pocitujeme dlhodobo nadpriemernú náklonnosť aj v porovnaní s našimi susedmi a najnovšie výrazne klesá aj naša podpora EÚ, ktorá je najnižšie spomedzi jej všetkých členov. Ak dôjde k útoku, je zrejme, že pri najmenšom polovica našej spoločnosti bude v danom okamihu pomílene kričať, že za to môže Ukrajina a Západ. Nie Rusko, ktoré okolo ukrajinských hraníc za posledné týždne a mesiace rozmiestnilo väčšinu svojej armády a postavilo poľné nemocnice. A rovnako sa dá staviť, že táto vlna hystérie z vojnového konfliktu, na ktorej si s radosťou zasurfuje opozícia, po pár dňoch plynulo prejde do druhej fázy hystérie z utečeneckej krízy. Slovensko je v najhoršej kondícii za posledných 20 rokov. Vojna na Ukrajine je to posledné, čo potrebujeme. Odvolávanie ministra vnútra Romana Mikulca z Oľano je opäť témou. Predseda parlamentu a Smerodina Boris Kolár otázku ministrovej budúcnosti zaradil medzi body programu na rokovanie koaličnej rady v pondelok večer. Smer Roberta Fica zároveň bola po Mikulcovej demisii a predložil návrh na jeho odvolanie do parlamentu. Kolega Mirokern píše, že minister vnútra má naďalej podporu premiéra Eduarda Hegera aj predsedu Oľano Igora Matoviča. No dôležitá je aj druhá časť vety. Citujeme. V hnutí existujú vplyvný ktorí nie sú s výkonom ministra vnútra spokojní a privítali by jeho výmenu. Konec citátu. Hoci to automaticky neznamená, že Mikulec padne, je zjavné, že jeho pozícia nie je taká istá ako v minulosti. Smer rodina sa opiera o informácie z tlačových besied Roberta Fica v piatok a v pondelok, na ktorých predseda Smeru opakovane hovoril, že Mikulec riadi vyšetrovateľov NAKA, aby manipuloval trestné prípady. Ide najmä o vyšetrovateľa Jána Čurilu a jeho tým, ktorý pracoval na korupčných kauzách bývalého vedenia polície na čele s prezidentom Tiborom Gašparom a nitrianského oligarchu Norberta Bödera. Fico šermuje prepismy z odpočúvania Čurilovcov zo súkromných rozhovorov, z ktorých vyplýva, že sa vulgárne vyjadrovali na adresu bývalej šéfky Diany Santosovej. Nikto sa nemôže čudovať, že vždy, keď sa dá, Fico zvolá tlačovku, aby na nej spochybnil celé vyšetrovanie jeho blízkych ľudí. Je to jeho existenciálna agenda, čo dobre ilustruje už len taký detail, že kým Fico v pondelok opäť blúznil, že vyšetrovanie riadi Mikulec s prezidentkou, Pellegrini hovoril o zdražovaní. Je možné, že Boris Kolár by sa o Mikulcovi nemal potrebu rozprávať, ak by minulý týždeň úrad špeciálnej prokuratúry opäť neobvinil jeho priateľa a nominanta na čele Slovenskej informačnej služby Vladimíra Pčolinského. Samozrejme, minister vnútra Mikulec nemá vplyv na rozhodovanie ľudí špeciálneho prokurátora Daniela Lipšica, ale je to citlivá téma, ktorá musí stranu sme rodina dráždiť. Navyše, ak z koalícia ešte aj z Oľano presakujú hlasy za jeho výmenu, musela sa táto nespokojnosť s ministrom dostať aj k Borisovi Kolárovi, ktorý môže chceť využiť momentum. Nie je v tejto chvíli isté, prečo niektorí žiadajú jeho výmenu, či ide len o snahu upokojiť situáciu, prípadne sú za tým aj konkrétne zlyhania. Paradoxne, ak tu taká snaha aj bola, je zrejme, že v najbližšom období k ničomu nedôjde. Roman Mikulec sa môže poďakovať aj Robertovi Ficovi, ktorému koalícia istotne neurobí povôli. Rast cien začiatkom roka na Slovensku nabral tempo, ktoré sme mohli naposledy sledovať pred 18 rokmi. Štatistický úrad hlási medziročný rast 8,4%, najvyšší od júla 2004. Medzimesačne je to 2,7%, najviac od januára 2004. Potvrdzujú sa tak údaje Eurostatu, ktorý začiatkom februára uviedol, že medziročný rast cien na Slovensku dosiahol v januári 8,5%, čím definitívne prekonal predpovede Národnej banky Slovenska, v januári to bolo 7%. Najprv pár základných faktov. Ceny rastú na celom svete vo všetkých európskych krajinách. Je pravdepodobné, že extrémne vysoké hodnoty z januára sa už nezopakujú, ale zároveň sa zdražovanie tak skoro neskončí. Slovenská vláda za tento vývoj nemôže, no na jej hlavu padá spôsob, ako naň reaguje alebo skôr nereaguje. Kým okolité štáty zavádzajú opatrenia na zjemnenie dosahov inflácie, my sa rozhliadame. Experti v paneli denníka E sa zhodujú, že plošné opatrenia ako znižovanie DPH by v tejto situácii nepomohli, za to s istotou uškodia verejným financiám. Radia však rýchlo a adresne pomáhať tým, ktorí to najviac potrebujú. Energetický analytik Karel Hirman vraví, že citujeme o zapojení všetkých dostup mechanizmov a schém sociálnej politiky na pomoc sociálne postihnutým domácnostiam sa nemá uvažovať, ale už sa má konať. Koniec Hermanovho citátu. Odôvodňuje to tým, že miera zdražovania a inflácie je už príliš vysoká a zasahuje značnú časť domácnosti. Už dávno nemožno hovoriť len o prúdkom zdražovaní energií. Podľa štatistického úradu ceny bývania a energií v priemere stúpli o takmer 13 ale aj potraviny zdraželi o 8,1 najviac od septembra 2008. Ivan Mikloš hovorí, že vláda by mala priamo a dočasne podporiť v zásade len dve skupiny obyvateľstva. Prvou sú mimoriadne citliví odberatelia na drastický rast cien Energií, ako napríklad bytovky s vlastnou kotolňou. Druhou sú najzraniteľnejšie domácnosti, ktorým prezdražovanie hrozí prepadnutie sa pod existenčné či životné minimum. Ide najmä o mnohodetné rodiny, matky, samoživiteľky a marginalizované komunity. Profesor ekonomie Martin Kahanec pripomína, že v členských štátoch EÚ je práve táto forma pomoci zďaleka najrozšírenejšou. Vláda avizuje, že školám, nemocniciam, domovom sociálnych služieb či bytovkám s vlastnou kotolňou pošle spolu 50 miliónov eur ako kompenzá za vysoké ceny energií. V stredu dokonca schválila návrh, ktorým zavádza jednu daň len pre jednu firmu, Slovenskej elektrárne. V tomto roku chce z nich vytiahnuť 50 miliónov, v budúcom 300 miliónov eur. Ministri Sulík aj Matovič odmietajú, že to spolu súvisí, ale neexistuje iný viditeľný dôvod, pre ktorý by sa k takému neštandardnému kroku uchýlili. Navyše v situácii, keď elektrárne táto daň môže priviesť do krachu. Ak aj vláda týmto štýlom pomôže odberateľom energii, stále zostávajú Zraniteľnej zraniteľné domácnosti. Na túto skupinu obyvateľstva a nie je malá, miery svojimi nápadmi aj opozícia na čele s Pelegrínim a Ficom, ktorí tu celé týždne rozprávajú o znižovaní DPH na potraviny. Akokoľvek to nemusí byť dobrý nápad z ekonomického hľadiska, opozícia správne rozumie tomu, že na chlebové témy čoraz cien je, voliči počúvajú. Vo chvíli, keď im zostáva citeľne menej v peňaženkách, minister financí Igor Matovič s vládou krčia plecami. Pravdou je, že panika by ničomu nepomohla, verejné financie je správne strážiť, ale ide o výnimočný stav. Ak sa na tom zhodujú ekonómovia, bolo by dobré sa zobudiť. Boli či to ocenia nie je na čo čakať. Príďte si do Fordu pre vaše nové SUV ešte dnes. Populárne SUV modely Ford Puma, Kuga a Ecosport, s ktorými zdoláte hory aj mesto, sú teraz okamžite dostupné v širokej škále výbav. Navyše aj s možnosťou predloženej záruky a grátis servisu na 5 rokov alebo až do 120 tisíc kilometrov. Pre viac informácií a ponuku i hneď dostupných vozidiel navštívte Ford SK alebo vášho predajcu značky Ford. A teraz ešte správy jednou vetou. Pozitivita PCR testov sa mierne znížila, je na úrovni 55%, pred týždňom to bolo 57%. V nedeľu urobili laboratória 15 645 testov, pozitívnych bolo 8 552, pribudlo 10 úmrtí. Od útorka sa bude možné zaregistrovať na očkovanie vakcínou Novavax, potvrdil rezort zdravotníctva. Slovensko zakontrahovalo 600 000 dávok. Hlas navrhne odvolanie ministra financií Igora Matoviča podľa strany zlyhal pri drastickom zdražovaní potravín, palív a energií. Špecializovaný trestný súd spojil prípad vraždy novinára Jána Kuciaka s prípadom príprav vražd prokurátorov Maroša Žilinku, Daniela Lipšica a Petra Šufliarského. Hlavné pojednávanie s Marianom Kočnerom a spol sa začne 28. februára. Minister vnútra Roman Mikulec naznačil, že by sa koalícia mohla pokúsiť o odvolanie generálneho prokurátora Maroša Žilinku. Okresná prokuratúra v Žiline vyhovela sťažnosti poslankyne Oľano Moniky Kaveckej a zrušila uznesenie vyšetrovateľa o vznesení obvinenia. Starostku Kunerádu v januári obvinili zo zločinu machinácie pri verejnom obstarávaní. Bytovky s vlastnými kotolňami, na ktoré sa nevzťahujú regulované ceny plynu, môže prevziať štátny SPP, oznámilo ministerstvo hospodárstva. Znamenalo by to pre ne miernejší rast cien. Žiadosti treba poslať do piatku. Udalosti do dnešného newsfiltra vybral a komentoval Filip Obradovič a na záver posledné slovo odo mňa. V útorok večer na Slovensku zhasne množstvo kultúrnych pamiatok. Mimo iných aj Bratislavský hrad, Kalvária v Banskej Šťavnici či Katedrála svätého Martina v Spišskej kapitule. Táto akcia je súčasťou tlaku pamiatkárov na vládu v súvislosti s novým stavebným zákonom. Ten podľa pamiatkárov umožní developerom jednoduchšie obchádzať povinnosť chrániť kultúrne dedičstvo. V tomto spore som inštinktívne na strane pamiatkárov. Ako lajk like sa totiž neviem zbaviť dojmu, že za ostatných 30 rokov viac cennej architektúry zmizlo, ako sa postavilo. A tiež by som čakal, že keď sa úradníci ministerstva kultúry uchyľujú k takýmto zúfalým akciám, vyjadrí sa aj ich šéfka. Natália Milanová však považovala za potrebnejšie dnes prispieť k valentínskej atmosfére a na Facebooku zverejnila svoju svadobnú fotku, kde sedí na koni že sa pri ochrane historických pamiatok možno čoskoro dostanú do sedla ľudia pre ktorých kultúrne dedičstvo často znamená len zvýšené náklady jej zdá sa neprekáža. Do počutia zajtra.